Takže zdravím všetkých a zároveň vás aj vítam pri mojich nových videách, v ktorých si rozoberieme rôzne tutoriály v programe Photoshop. No a na dneska by som začal s efektom, ktorý sa nazýva 3D Pop-up, kde vlastne editovaná fotografia vyzerá, ako keby vyliezala z obrázku, ktorý si zvolíme. Prvne si pripravíme 4 vrstvy, s ktorými budeme po celý čas pracovať. Budú to dve kopie základnej vrstvy a jedna nová vrstva, ktorú presunieme medzi dve okopírované vrstvy. Môžeme si ju premenovať napríklad na rám. Ďalšou vecou, čo musíme urobiť, je, že základnú vrstvu pozadie si vyplníme čiernou farbou, čo môžeme urobiť kombináciou Ctrl+Delete. So spodnou kopiou zatiaľ nebudeme robiť nič, no a vrchnú kopiu si zneviditeľníme kliknutím na malé oko. Teraz, keď máme všetky 4 vrstvy pripravené, začneme s vytváraním rámu. Zvolíme si vrstvu rám a obdĺžnikovým výberom načrtneme, kde sa bude rám asi zobrazovať. Miesto nad rámom, čiže v mojom prípade hlava, bude z fotografie vytrčať. Tým vytvoríme 3D efekt. Zvolíme Edit, Stroke, zvolíme asi šírku 12 pixelov. Location znamená, kde sa nám vyťahne, čiže vnútri, v strede alebo vonku. Dáme OK. Urobil som jednu chybu. Budeme pracovať s bielým rámom, čiže dám krok späť a znovu dám Edit, Stroke a zmením farbu na bielu. Takýto biely rám by bol samozrejme v poriadku, keďže ale pracujeme s 3D efektom. Potrebujeme mu dodať nejakú 3D perspektívu. To urobíme nasledovne. Môžeme zrušiť výber tlačidlom Enter, Edit, Transform, Perspective. No a hornými bezcami ju pretiahneme asi takto. S dolnými takisto. Trošku do šírky. No a keď to máme, stlačíme tlačidlo Enter. Ja ešte zvyknem hornú hranu posunúť smerom dole. Asi takto. Ďalej, čo potrebujeme spraviť, je vybrať rám. To spravíme držaním Ctrl a kliknutím na vrstvu rámu. A potrebujeme výber obrátiť. Takto. Ďalej stlačíme tlačidlo Q, čím vlastne urobíme masku toho rámu. A nájdeme si nástroj kyblík tu a klikneme hoci kde mimo toho rámu. Keď to máme takto, stlačíme znovu Q, čím vlastne sa nám posunie výber toho rámu na vnútorný. Ďalej si z tohto výberu urobíme na vrstve číslo 1 masku, čo urobíme vlastne s tlačidlom vytvoriť masku na dolnom paneli. Zviditeľníme si prvú kopiu a označíme ju. V ďalšom kroku si ideme urobiť výber objektu, ktorý chceme, aby vytrčal z fotografie. Ja to idem robiť s nástrojom rýchleho výberu alebo Quick Selection Tool. Samozrejme, že je len na vás, ako si tento výber urobíte, je veľa možností, no mne sa tento zdá byť najlepší. Keď máme výber dokončený a sme s ním spokojní, stlačíme tlačidlo Refine Edge, označíme Smart Radius, čo je vlastne polomer, a trošku ho pridáme. Stlačíme OK a tu už vidíme upravený výber. No a posledné, čo nám zostáva, je na vybranej vrstve urobiť masku a tu už vidíme takmer hotový výsledný efekt. Môžete vidieť aj malé chyby spôsobené so zlým výberom, čo sú v mojom prípade ruky. No a posledné, čo nám ostáva, je pre výsledný efekt zvoliť prechodový filter čierno-bielej farby. No a už nám stačí iba presunúť myš hore a s podržaním tlačidla Shift to ťahať až dole po spodok fotografie. Takže to je na dnes odo mňa všetko. Ak sa vám video páčilo
chcete, aby som v tom pokračoval, dajte dolu like a dole do komentárov pod videom môžete písať návrhy na tutoriály, ktoré chcete, aby som spravil. Takže zatiaľ čaute.